Ďakujem pekne, vážení priatelia, ďakujem za pozvanie a keďže sme na programovej konferencii, dovolte mi, aby som na úvod urobil jednu programovú poznámku. Sú tu veľmi vzdelaní ľudia a ja som ich pozorne počúval. Prepáčte mi, ale málo kto vás rozumel. Povinnosťou sociálnej demokracie je prekladať múdre slová do zrozumiteľného jazyka. A toto je problém Európy. Európa nám ponúka cez stranu európskych socialistov pravidelne rôzne návrhy, deklarácie a formulácie, ale keby som zobral z tejto strany takúto deklaráciu a prečítal voličovi na Slovensku z Spišskej Novej Vsi, tak by jej nikto nerozumel. Preto, priatelia, ak niekto hovorí o racionalizácii sprivatizovaných podnikov, hovoríme o prepúšťaní. Ak niekto hovorí o deregulácii cien, hovoríme o zdražovaní. Ak niekto hovorí o redistribúcii, hovoríme o tom, koľko máme, koľko dáme na zdravotníctvo alebo na sociálne veci. Zrozumiteľný jazyk pre sociálnu demokraciu je základ úspechu. Toto podľa môjho názoru je skúsenosť zo Slovenska a veľmi rád sa budem s ňou deliť. Povedzme verejnosti, tak v Českej republike, ako aj na Slovensku, že nie je pravda to, čo o nás tvrdia, že sociálna demokracia je dobrá len do dobrých časov. Slovensko ukazuje, najmä posledných 15 mesiacov, že bez sociálnej demokracie sa nedajú riešiť krízové stavy. Keby nás nemali, tak ani len ústavnú krízu nevyriešia. A ja verím, že sociálna demokracia teraz ukáže aj ďalšie schopnosti. Na Slovensku sme videli 15 mesiacov experimentov v podobe pravicového zlepenca. Majú fantastické ekonomické a sociálne výsledky. Áno, ja priznávam, že veľmi zlé výsledky v hospodárstve a v sociálnych otázkach sú spôsobené aj krízou. Ale najmä sú spôsobené tým, ako pravica pristupuje k ozdravovaniu verejných financií, ako pravica pristupuje k samotným negatívnym skutočnostiam. Vážené dámy a páni, slovenská vláda si napísala v januári 2011 do oficiálneho dokumentu toto. Ak budeme teraz zvyšovať DPH, čo aj urobili, ak budeme škrtať, ak budeme obmedzovať, ak budeme zastavovať verejné investície, stane sa toto. Predpovedali rast nezamestnanosti, zastavenie rastu reálnych miest, vysokú infláciu a ďalšie veci. Všetko sa stalo a oni sa čudujú, že to tak je. Na Slovensku máme najvyššiu nezamestnanosť za posledných 8 rokov. Neuveriteľné zdražovanie. Prvýkrát po dlhých rokoch na Slovensku začali klesať reálne mzdy. Slovensko sa zadlžuje rýchlejším tempom, ako to bolo v čase svetovej hospodárskej krízy v rokoch 2008 až 2010. Našou úlohou je ponúknuť alternatívu a nádej. A budem veľmi stručný, pomenujem 5 alebo 6 pilierov, ktoré ponúka slovenská sociálna demokracia pre ľudí na Slovensku ako alternatívu tomu, čo videli za posledných 15 mesiacov. Poprvé, my musíme ponúknuť krajinám stabilitu, kľud a nádej. Musia veriť, že keď prídeme, takže to nebude horšie. Nemôžeme samozrejme sľubovať zázraky, ale musíme presvedčiť ľudí, že je tu nejaká nádej. A už prestaňme strašiť ľudí aj my. Všetci len strašíme. Pustíme televízor, kríza. Prečítam noviny, kríza. Bude horšie? Áno, bude vyššia nezamestnanosť, bude sa ľuďom mať ešte horšie a horšie. Mne to pripomína jeden krásny príbeh, ktorý ste určite dobre počuli. Indiáni sa pripravovali na zimu a nevedeli, aká bude, tak utekali za náčelníkom a sa ho spýtali, že aká bude zima. On povedal, že strašná. Tak utekali a rúbali drevo. Potom zase išli za ním a pýtali sa, aká tá zima bude. No, zdá sa, že tá zima bude asi jedna z najťažších za posledné roky. Indiáni utekali dole a rúbali drevo ďalej a ďalej. Zase sa k nemu vrátili a pýtali sa ho, tak aká tá zima bude? No, takáto zima tu nebola 100 rokov. A náčelník, ako to vieš, že bude taká zima? No, keď sa pozriem na vás, ako rúbete drevo, tak tá zima bude naozaj asi veľmi veľká. Toto robíme aj my. Toto robíme aj my vo vzťahu k verejnosti. Strašíme verejnosť, neustále vytvárame obraz, že to vraj jednoducho nejde vyriešiť. Nádej, stabilitu, stabilné vlády, nechodiť do všelijakých zlepencov. Nepodľahnúť nejakej falošnej predstave, že keď pôjdeme s niekým, kto je pravicou orientovaný v mene nejakých veľkých koalícií alebo neviem čoho, že to bude pomáhať danému štátu. Druhá téma, ktorá na Slovensku rezonuje určite viac ako v Českej republike, je otázka proeurópskych postojov novej slovenskej vlády. Máme euro, sú s tým spojené problémy, sme v eurozóne, ale bolo to veľmi presne povedané niektorým z predchádzajúcich rečníkov.
Slovensko, takisto ako aj Česká republika, musia zabojovať o to, aby ak dôjde k nejakým vážnym rozhodnutiam v eurozóne, sme zostali v zónach perspektívy. Jednoducho tam, kde niečo sa bude diať. Áno, my sme naviazaní, ako aj Česká republika, na Nemecko, na Francúzsko. Musíme sledovať odporúčania týchto štátov, do určitej miery sa týmito odporúčaniami aj riadiť. Čiže proeurópskosť je pre nás veľmi, veľmi dôležité. Tretí pilier, ktorý ponúkame slovenskej verejnosti, je ochrana ľudí. Ochrana ľudí a rozhodnutia, ktoré sa budú prijímať pri ozdravovaní verejných financií založené na normálnom sociálnom dialogu. Táto vláda, pravicový zlepenec na Slovensku, sa čuduje, že nesúhlasíme s poslednou novelizáciou zákonníka práce. No kto by s ňou súhlasil, keď opäť vrátila slovenský zákonník práce bez vážneho sociálneho dialógu niekde do 19. storočia. Čudujú sa, že im nefunguje druhý pilier. Hovorím teraz o penzijnom dôchodkovom systéme. No bodaj by im fungoval, keď ho prijali bez akéhokoľvek sociálneho dialógu. A dnes výsledok? Dobre počúvajte. Absolútne ľudia nemajú šancu zhodnotiť svoje peniaze v súkromných fondoch a čo je horšie, štát prispieva sumou skoro 1 miliardu eur ročne do sociálnej poisťovne, aby vykryl diery sociálnej poisťovne, ktoré spôsobili dôchodkové správcovské spoločnosti. Kto to chce? Nikto. Čiže musíme verejnosti predkladať len také rozhodnutia, ktoré budú na riadnom sociálnom dialogu, dohodnuté medzi zamestnávateľmi, zamestnancami. Radšej aj neurobiť niekedy rozhodnutie, pokiaľ nemáme istotu, že bude podporované celou škálou. Dovolte mi, aby som povedal, že budeme považovať za veľmi potrebné, aby krajina išla prorastovou politikou. Teraz to poviem opäť normálnou sociálno-demokratickou rečou. My nemôžeme urobiť ozdravenie verejných financií tak, že zabijeme ľudí. My musíme okrem ozdravovania verejných financií ponúkať ľuďom, čo tá krajina chce robiť. Sú to diaľnice, sú to atomové elektrárne, sú to priehrady, čokoľvek, ale krajina musí mať verejné investície a nemôžeme sa správať len ako účtovníci. No keby niekto od nás chcel, aby sme urobili tzv. Ozdravenie verejnej financií a deficit pod 3%, dá sa to urobiť veľmi rýchlo, veľmi krátko, ale budeme mať za sebou možno 5,5 milióna mŕtvych ľudí. Čiže robiť rozhodnutia prorastové na podporu ekonomiky. A čo chcem povedať na záver, je otázka konsolidácie alebo tzv. Ozdravovania verejných financií. Tu dochádza k principiálnemu rozporu medzi pravicou a ľavicou na Slovensku. Čo hovorí pravica? Že poďme zvyšovať dane len na spotrebu. Teda DPH, dane na tabak, na alkohol. Viete, teraz nám chýba 700 miliónov eur a jediné, čo ponúka pravicová vláda, je, že poďme zvýšiť spotrebnú daň na tabak a na alkohol. Ja som na to povedal, že to by museli začať piť a fajčiť aj nenarodené deti, aby ste vyzberali 700 miliónov eur na tieto spotrebné dane. Takto to nefunguje. Náš pohľad je, treba ísť do zdaňovania bohatých. Nesmieme sa toho báť. A hovoríme, že budeme chrániť obyčajných ľudí. Na Slovensku máme iba 25 000 ľudí, ktorí zarábajú viac ako 1 milión korún ročne. Prečo by títo ľudia, keď ich je 25 000, nemohli platiť vyššiu daň, napríklad 22 alebo 23 alebo 24% a nie iba 19%? Na Slovensku máme bankový sektor, ktorý dosahuje neuveriteľné zisky, rekordné zisky. Poďme tam, dávajme ponuky verejnosti, odtiaľ to berme peniaze a nie budeme zdaňovať cez DPH alebo cez spotrebné dane. Vážení priatelia, mám minútu, chcem dodržať tento limit, ktorý tu mám. Skončím moje vystúpenie ešte jedným pozvaním alebo jednou takou iniciatívou. Zdá sa, že svet nie je pripravený na zavedenie dane z finančných transakcií. Nad hlavami nám lietajú miliardy eur. A nie sme schopní zabezpečiť z týchto miliard eur príjmy do našich rozpočtov, do európskych rozpočtov. Vieme, že G20 odmietla túto daň. Poďme využiť ustanovenia Lisabonskej zmluvy, ktoré umožňujú vyzberať 1 milión podpisov v rámci Európskej únie. Je to občianska iniciatíva. A keď sa nám podarí takýto počet hlasov vyzberať, môžeme prinútiť Európsku komisiu, aby predložila do Európskeho parlamentu príslušný dokument. Ja vyzývam českých sociálnych demokratov, rakúskych sociálnych demokratov, nemeckých sociálnych demokratov, poďme vyzberať tých 1 milión podpisov a ukážem, že toto je agenda sociálnej demokracie. Komu to bude každý rozumieť. Priatelia, posledných 5 sekúnd, ktoré mám v dispozícii, nikdy nesmie vypadnúť z našich rozhodnutí človek.
Ak na toto nezabudneme, budeme úspešní. Ďakujem za pozvanie. Děkuji Robertu Ficovi.